Komunikačné štandardy pre digitálny prenos obrazu, zvuku či iných údajov sú na svete rôzne. S pokusom o zjednotenie však prichádza riešenie All-IP, ktoré zabezpečí, aby zariadenia medzi sebou komunikovali cez internetový protokol. Naša malá krajina sa v tomto smere zaradila medzi prvé na svete, ktoré takéto riešenie zaviedli. Už nejaký ten rôčik sa náš hlas pri prenose z pevnej linky digitalizuje. Ponovom sa však už bude takto zdigitalizovaný šíriť cez internetový protokol. Za všetkým stojí koncept s názvom All-IP. Takéto riešenie nám dovolilo spojiť telekomunikačné služby, ako aj naše ďalšie služby v oblasti informačných a komunikačných technológií do jednoduchej unikátnej infraštruktúry, ktorá je založená práve na internetovom protokole. V praxi to znamená, že napríklad pevné linky s hlasovými službami budú ponovom všetky fungovať cez IP protokol. Doteraz mali takúto výsadu len tzv. ISDN linky a samozrejme v prvom rade hlasové linky, ktoré už od začiatku využívali prenos hlasu cez internet, teda VOIP. Všetky služby sa takto dajú preniesť do IP technológie, buď priamou migráciou, alebo tzv. Emuláciou, napríklad pre ISDN, staré analógové pevné linky, či pre Lease Lines, čo sú pevné spojenia pre kritické aplikácie, ako sú call centrá či banky. Jednoducho všetky združuje IP infraštruktúra. Služby pre fixné linky sú takto v jednej IP sieti aj spolu s mobilnými. Myšlienka zjednocovania technológií vznikla v Telekome už pred 10 rokmi, no realizácia bola úplne dokončená až v tomto roku. Napriek tomu je Slovensko medzi prvými krajinami na svete, ktoré už majú toto vyriešené. V skupine Deutsche Telekom sme boli druhí. Prvé bolo Macedónsko, ale je oveľa menšie ako naša krajina, takže Slovensko bolo prvé z tých väčších krajín. A ako sa All-IP dotkne používateľov? Pri prechode na toto riešenie sa toho na ich strane veľa nezmení. Nepotrebujú tak nič pridávať, odoberať a vôbec meniť. Všetko sa totiž deje v pozadí fungovania aj súčasných zariadení. Napriek tomu All-IP má pre nich výhody. Technológia dokáže podporiť lepšiu kvalitu služieb, pretože doteraz sme na to používali systém, ktorý je už zastaraný, keďže má 10 až 15 rokov. A niektoré firmy, ktorých technológie sme tam používali, už ani neexistujú, takže zariadenia nemali technickú podporu. Aj to je dôvod premiestnenia služieb na IP technológiu, ktorá kvalitu zvýšila. Vďaka All-IP sa podarilo doslova vypnúť technológie, ktoré spravovali aj najstaršie hlasové siete. No nie len vypnúť, ale všetko aj premiestniť do menších, modernejších zariadení. Tak napríklad takáto miestnosť, ktorá spravovala 2000 pevných liniek, sa ponovom dostala do niekoľkonásobne menšieho rozmeru. Teda len do dvoch rekov. Celkovo sa tak zmenšil potrebný technický priestor zo 60 sál s rozmerom 6x9 metrov len na jednu jedinú. All-IP nám prinieslo obrovské zjednodušenie manažmentu infraštruktúry, zároveň aj ušetrenie nákladov nielen na priestor, ale aj na spotrebu elektrickej energie a to nám umožní všetko efektívnejšie riadiť. Keďže All-IP technológia priniesla Slovak Telekomu možnosť jednoducho povedané upratať si infraštruktúru, po takomto jej zjednodušení sa môže operátor pustiť do ďalších činností. Okrem iného, napríklad aj do rozširovania širokopásmového pripojenia k internetu v našej krajine. O tom už ale viac na budúce.